vážení hostia, všetci novinári, ktorí ste prišli, vítam vás na najvyššie položenej chate na Slovensku vo výške 2250 metrov nad morom. Dočkali sme sa toho, že chata sa po ročnej rekonštrukcii dnes slávnostne otvára. Pre mňa, ako pre predsedu klubu slovenských turistov, je to o to symbolickejšie, že ja som bol 5. júna 2010 zvolený na valnom zhromaždení za predsedu tohto klubu a 15. júna 2010 sa začala prvá stavebná sezóna rekonštrukcie tejto chaty. Čiže bol som od začiatku, ako ma zvolili, až do konca vlastne pri tom. A pritom boli aj ďalší, predovšetkým ľudia, ktorí boli investormi a dodávateľmi tejto rekonštrukcie, ktorá sa nestávala ľahko. Veď vidíte, ako aj dnes sú tu podmienky, takže výborné na turistiku, ale nie je veľmi dobré na rekonštrukciu takejto chaty. Takže v rôznych podmienkach sa táto chata rekonštruovala, rekonštrukcia sa zdarila do konca. No a to všetko, ako to prebiehalo, ako prebiehala rekonštrukcia samotnej chaty, ako bola príprava tej rekonštrukcie roky predtým, to vám povie za chvíľu predseda Slovenského horolezeckého spolku James Igor Koller. Ale predtým, ako mu odovzdám ešte slovo, mi dovolte, aby som mu za klub slovenských turistov v mene celého klubu poďakoval za to, že sa James zhostil tejto investorskej práce, pretože všetko to stálo predovšetkým na Jamese. A Igor Koller mal pred rokom aj životné jubileum, 60. narodeniny. A my sme si ako klub slovenských turistov sa rozhodli, že mu to ocenenie a to poďakovanie odovzdáme tu symbolicky na otvorení slávnostnom chaty pod rysmi. Takže dovolte mi, aby som mu udelil a odovzdal pri príležitosti životného jubilea plaketu klubu slovenských turistov za dlhoročnú spoluprácu a osobný prínos prehlbeniu partnerstva turistov a horolezcov združených v klube slovenských turistov a Slovenskom horolezeckom spolke James. No, ja sa idem božkávať, vieš. Idem božkávať. Ešte. Toto naozaj je prekvapenie ako, lebo tie vzťahy turistov a horolezcov ako ďaleka nie sú taká idylka, ako to teraz vyzerá, tak to mnohí z vás viete. Ale teraz bude. A teraz aj tie roky, ja toto si ďakujem veľmi pekne, naozaj toto ma nenapadlo ani duchu, ani vo sne. A musím povedať, že ako ten čas, lebo ja som si aj normálne musel som si pozrieť našu webovú stránku, aby som to povedal presne a Peter to nepovedal presne. Toto je 4. rok, čo stávame chatu, no. Čiže 4 roky, ako je to také neuveriteľné, lebo už 2 roky chata stála, ale tak poďme pekne po poriadku, že čakali sme na túto chvíľu dlhé roky a nie sú to len tie 4 roky, odkedy sme začali s rekonštrukciou chaty pod rysmi. Z niektorých hľadíc to môže byť 13 rokov, šťastná, nešťastná 13 je rok 13, od pádu lavíny v januári roku 2000. Prakticky odtedy hneď sme začali riešiť túto situáciu. Mnohí to viete. A tých 13 rokov od zničenia chaty bol skutočne intenzívny čas, keď bolo väčšine zainteresovaných viac ako jasné, že chata pod rysmi sa musí obnoviť zásadným spôsobom. Že to už nebude len nejaké obitie chaty novými doskami. O tom, čo sme za tých 13 rokov zažili, by sa dal napísať veľký román, možno aj 2. Podkladov je k tomu v našich úradoch strašne veľa. Bol by to román o mnohých nepochopeniach, dohadovaní, byrokracií, ale z oveľa väčšej časti by to bol román o nadšení ľudí, snahy pomôcť, pochopení mnohých štátnych i neštátnych organizácií, pomoci firiem a fyzických osôb, o obrovskom nasadení desiatok a stoviek ľudí, organizátorov, majstrov, robotníkov, brigádnikov, vďaka ktorým dnes stojíme pred touto nádhernou novou chatou. Hovoríme o zrekonštruovanej, ale vieme, že sme ju rekonštruovali od základov. Medzníky. Chata bola postavená v roku 1933.
tak som si znovu povedal, že asi to tak muselo byť, že sme ju nepostavili za 2 roky, aby to bolo presne 80 rokov od jej postavenia. Takže nie je to náhoda, no už tie moje narodeniny presne nesadli, ale to je nepostavenie. Takže asi to tak chcela naozaj vyššia moc, že ju odovzdávam verejnosti práve pri takomto okrúhlom výročí. Chata zažila väčšie prestavby v rokoch 54 a 77, niekoľkokrát bola poškodená snehovými lavínami, jej stavebnú časť skutočne silne nahľadávala zub času a tvrdé miestne podmienky. No a veľká lavína v januári 2000 to definitívne rozhodla, že chata potrebuje zásadné riešenie, pretože súčasný stav je dlhodobo neudržateľný, alebo bol, nedá sa riešiť čiastočnou rekonštrukciou. Majitelia chaty, majoritný vlastný klub slovenských turistov a slovenský horolezecký spolok James sa hneď začali zaoberať obnovou chaty, ale dlhé roky sa nevedeli dohodnúť ani na technickom, ani na ekonomickom riešení situácie. K zásadnému pokroku prišlo až v apríli 2007, keď obidve organizácie vďaka vzájomným ústupkom podpísali zmluvu o výstavbe chaty pod Rysmi. Zmluva určuje, že organizáciou a účtovníctvo stavby bude viesť James, prvou alternatívou bude stavba chaty na novom bezpečnejšom mieste a druhou rekonštrukcia pôvodného objektu na starom mieste. Uplynuli ďalšie 3 roky ku konkrétnej realizácii. Napriek obrovskému úsiliu a podpore mnohých ľudí štátnych orgánov sa v tomto období už nepodarilo prekonať problém pozemku pre chatu na novom mieste. Toto treba uviesť úplne presne, lebo občas počúvame, že ochrana prírody a podobné záležitosti nie. Toto nebola vec ochrany prírody, jednoducho tá legislatíva bola taká, že nevedeli sme to prekonať a už sme to nemohli odkladať ani o mesiac. Zákony jednoducho neumožňujú stavať na pozemku štátu, napriek tomu, že štát na túto stavbu poskytol dotáciu na stavbu chaty na novej mieste. Proste ešte sme stále na Slovensku, vo Švajčiarsku by sa to asi nestalo, ale vďaka aj Bohu, aj všetkému, že nakoniec aj na Slovensku táto chata taká krásna teraz tu stojí. V júni 2009 bolo obnovené stavebné povolenie, v oktobri 2009 vypracoval architektonický ateliér Rudolfa Kruliaca z Veľkej Lomnice realizačný projekt. V decembri 2009 sa začalo verejné obstarávanie na dodávateľa stavba, pretože sme mali na to štátnu dotáciu, ktorými sa stala firma Stavonion z Tatranskej Lomnice. A druhým najdôležitejším dodávateľom bola firma Techmont, ktorá presne Techmont Helicopter Company z Popradu, ktorá zabezpečovala kompletnú dopravu materiálu helikoptérami. Dôležitý dátum je 15. jún 2010, keď sme odovzdali stavenisko hlavnému dodávateľovi stavby. Do konca stavebnej sezóny sa podarilo postaviť polovicu chaty s jedálňou. Jej oplaštenie sa robilo s veľkým nasadením. Chlapci z Rázinku veľmi dobre vedia, si pamätajú, keď už sa plechy nedali ohýbať a dokončievala sa tá prvá časť a potrebovali sme to pred zimou takto ošetriť. Na zimu chránil chatu provizorný protilavínový štít. Bol to proste najťažší rok z tej výstavby. Kto si na to spomenieme, tak to bol skutočný horor, ktorý sme tu zažívali. A pre mňa osobne to bola aj najdramatickejšia časť výstavby, pretože málo kto si uvedomil, že ten provizorný protilavínový štít, otvorená chata postavená úplne dovnútra, tak to som sa naozaj modlil, aby to nejaké lavíny netestovali. Druhý rok už bol oveľa veselší, postup stále samozrejme pomalší oproti plánom, ale na jeseň 2011 bola vlastne celá hruba stavby dokončená, aj skoro s celým oplechovaním a prakticky si povedzme, že už dokonca ten prvý rok, keď bola postavená jedáleň, tak plnila minimálne tak, ako keď bola tá stará chata, tú funkciu, ktorú tu má. Poskytovať proste služby ľuďom, ktorých sa tu premelie za rok desiatky tisíc. A to je úplne najdôležitejšie. Takže potom ešte boli 2 roky dokončovacích prác, že fakt ako, aj dodávateľ sa teraz pýtal, že fakt 2 roky, naozaj 2 roky. Ono to potom, bolo to ako, že si pamätám, že bolo to, že ešte tak 2-3 týždne čistého času, no a boli to 2 roky nečistého času. Ale tá chata tu stojí. Prejavil sa aj nedostatok financií a hoci to dodávateľ odhadoval na tie 2-3 týždne, čo som zhovoril, tak trvalo to vlastne do dnešného dňa. Okrem toho, že vlastne tie nedorobky sa riešili, tak vlastne tým posledným problémom, ktorý
tak to je tá malá budka, ktorá tam vidíte, čo je čistička odpadových vôd, bez ktorej sme samozrejme chatu nemohli skolaudovať. A to bolo vlastne úplne posledná vec, ktorá sa dokončievala tohto roku. Čiže aj toto vyriešili odborníci naozaj veľmi dobrým spôsobom. Takže s výpätím síl sa to podarilo, vďaka ústretovosti všetkých zodpovedných úradov je kolaudačné konanie, myslím, že úplne v totálnom poslednom štádiu, už sa riešia len formality, ak už nie je dokonca vypísané jej záver. A dnes teda môžeme prestrihnúť symbolickú pásku a chatu pod rysmi odozdať tým, ktorým slúžila, slúži a bude slúžiť. Všetkým návštevníkom našich prekrásnych vysokých tatier. Pár slov k financiám. Ako sa hovorí, že financie až na poslednom mieste, že ale boli tiež jedni z rozhodujúcich a hovoril som to už veľakrát, že bez štátnej dotácie by sme jednoducho stavbu v takomto rozsahu a takto neboli vôbec začali. Takže bola naozaj rozhodujúca. Po začatí výstavby ten plán bol, že by sme to mali postaviť zhruba za 520 000 eur. Skutočnosť je taká, ktorú ešte nemáme úplne uzavretú, že to bude okolo 620 000 eur, čiže zhruba o 100 000 eur viac. Štátna dotácia bola vo výške zhruba 264 000 eur. K verejným financiám, ktoré sme na túto chatu dostali, rátame aj dar od Národnej banky Slovenska 3 000 eur a takisto dar od typu 25 000 eur. Čiže z verejných zdrojov je to zhruba 292 000 eur. Spolumajitelia, a to len priamo, čo sme dali na stavbu, sme dali zhruba 288 000 eur, 60% KST, zhruba 197 000, Slovenský horolezecký spolok JAMES 40%, zhruba 131 000. Do toho nerátame ďalšie prostriedky, ktoré sú tu preinvestované. Napríklad celá zbierka, ktorá sa robila, zorganizovaná Viktorom Beránkom, ktorá bola pôvodne určená na výstavbu kachlovej peci, ale nakoniec sa vyzbieralo, myslím, že teraz sa tam okolo 36 000 eur. Čo sú ale zase investované peniaze, čiže rovno si povedzme 620 plus 36 ďalších. Všetok za desiatky tisíc, možno za 100 000 eur zľavy na materiály a materiály stavebné darom. Ďalších 100 000. Čiže vznikol tu jeden fantastický, obrovský zainvestovaný majetok, ktorý ale bude slúžiť verejnosti na verejné účely. Zďaleka nie len členom našich dvoch spolkov. Okrem toho samozrejme treba povedať, že sme dostali ďalšie dary. Zhruba 12 500 sa vyzbieralo mimoriadnymi známkami na podporu výstavbu chaty. Český horolezecký zväz prispel vyše 7 000 eur a rôzne ďalšie financie. Dotáciu od štátu sme vždy brali ako príspevok na všetkých daňových poplatníkov na vec, ktorá bude slúžiť širokej verejnosti. Nikdy nebola viazaná politicky, prežila dokonca 2-3 alebo dokonca 3 výmeny vlád. Vždy sme na rôznych vládnych úrovniach a v rôznych inštitúciách a ministerstvách nachádzali porozumenie a podporu pre obnovenie chaty. Napriek tomu je to vždy u ľuďoch. A na tomto mieste musím spomenúť človeka, vtedy, keď sme začínali, vtedajšieho podpredsedu vlády a ministra financií, pána Ivana Mikloša. A asi na rovinu treba povedať, že bez jeho ústretovosti, pochopenia a podpory by táto chata nestála. Ivan Mikloš má k takému človeku naozaj veľmi blízky vzťah, to asi všetci vieme. A teda toto bol základ toho, že sme začali a že sme to dotiahli do konca. Na tomto úspechu má zásluhy desiatky organizácií, stovky osôb. Chata by nestála bez mnohých ľudí. Nevieme si asi predstaviť, že by stála bez Viktora Beránka, ktorý zorganizoval, toto bolo nasadenie neskutočné celého personálu. Keď si spomeniem na prvý rok, škoda, že asi si nebudeme večer premietať niekedy inokedy obrázočky, keď sa v jedálni 2x3 metre obsluhovali tisícky ľudí, zároveň robotníci, zároveň tam ľudia, personál aj spával aj s robotníkmi. Tak to boli neuveriteľne kruté podmienky. Samozrejme, takisto by nestála bez finančného a pracovného vkladu spolumajiteľov, Klubu slovenských turistov,
a Slovenského horolezeckého spolku James. Vyslala by bez hlavných dodávateľov stavby Slavonionu a Techmontu zabezpečilo materiál. Takže veľmi stručne skúsiť tých hlavných ľudí, ktorí pomohli, venovali chate, financie, dary, slavy na materiály. Takže ako už som spomínal, Typos. Celá Slovensko, všetkým ľuďom zadarmo. Veľká vďaka. Vodcu, chlapci, táto fotovoltika, to je úplne špeciálna história. Obrovské poďakovanie. Stav Unión, nie len, že postavil, ale samozrejme tie slavy presne vyčísliť, to si ešte budeme musieť tomu sadnúť, lebo nakoniec sa aj troška potrebujeme, ale veľký prístup. AB Team, SRO, Žiar nad Hronom, pomáhal nielen na tejto chate s oknami, na rôznych tatranských chatách. Slovenské elektrárne, Enel, prispeli na fotovoltický systém. Maroš Gargulák, človek, ktorého možno veľmi nepoznáte, ale celé zariadenie jedálne, vývoz drobností jeho vlastnou helikoptérov a jeho partneri Norden Slovakia, Rockfa, Risi Group a mnohí ďalší, z podporov ktorých vydal DVDčko a celé peniaze zhruba, myslím, že tam bolo nejakých 8 alebo 10 000 eur, ktoré išli na tú podporu výstavbu a ten materiál, ktorý je tu, je možno v hodnote 40 000 eur. Český horolezecký zväz som mu spomínal. Ekoklim Poprad, zľava na Krov, Šídl Slovensko, zľava na Komíny. Veľké poďakovanie patrí samozrejme takisto Rising, neviem, či som spomínal, oplechovanie. Máme ako najlepší materiál, aký sa na to oplaštenie chaty dal získať. A zase je to poďakovanie patrí Risingu, ktorý dal veľkú slavu na celú fasádu a na krytinu vrchnú. Šídl Slovensko, Komíny. Pec, ktorá stojí dnuka, nádherná. Kachliar, Janko Husár a firma IREA. IREA mne nič nehovorí, ale tie kachliáci každému niečo hovoria, že? Ďakujeme veľmi pekne. Stojí tu dole, Bože, ale už si ho dal na koleno chlebík, lebo to není také rýchle. Veľké poďakovanie patrí mnohým ďalším firmám a pomoc sa nedá presne vyčísliť, ale bola obrovská. Potatranská vodárenská prevádzková spoločnosť Poprad, to je samostatná kapitola. Ona nám pomáha pri chatách. Celé zariadenie staveniska, ktoré bolo dole, kde sme mali zložený materiál zadarmo v ich areáli, ale mnoho ďalších vecí. Ekoservis Slovenska, Ekos, ekologické služby. Ďalšie organizácie, s ktorými sme riešili množstvo vecí a všetky boli ústretoví. Dúfam, že na nikoho nezabudnem. Štátne lesy, TANAPu. Pán inžinier Šturcel tu je, pána riaditeľa myslím, že som tu nevidel. Správa TANAPu s riaditeľom pánom Pavlom Majkom. Mesto Vysoké Tatry ako stavebný úrad, ale podpora veľká s primátorom pánom Janom Okošom. Regionálny úrad verejného zdravotníctva, hasičský a záchranný zbor v Poprade a mnohí ďalší. Takisto horolezecká záchranná služba s Jožkom Janigom. Prosíme poprosíme, stojí dole pod nami nosič, a to slávnosť, neslávnosť. Takže pustíme ho. Dokonca. Myslím, že ho ani nenecháme čakať na prestrihnutie pásky, dobre? On slávnostne prekročil. Áno. Pane nosičský nám to, hej? Pustí nám to nosičský. To sú presne tí chlapi. Ďakujeme. Ďaká, ktorým stojí aj táto chata. A za všetkými to firmami samozrejme boli zase konkrétni ľudia, lebo bez vzťahu Tatran k prírode, k outdooru to jednoducho nejde. Takže aspoň stručne, veľmi pekne ďakujeme pánovi a Vladimír Pastorek, Robert Cencer, Werner Frank, Jaroslav Cebulac, Tirat Prokeš, Juraj Hreuš, Štefan Kuchár, Peter Lichý, Maťo Hojger a mnohí ďalší. A samozrejme všetci, ktorí sa od 5-eurovej známky až po 1000-eurové dary podielali na tom, že táto chata stojí. Poďakovanie patrí pravda, že tým, ktorí stáli pri samotnej výstavbe, členovia stavebného výboru na čele s jeho predsedom Lacom Garcarčíkom, bez ktorého obrovského nasadenia si výstavbu chaty fakt nevieme predstaviť. Laco, ďakujeme veľmi pekne. Maroš Rusnák, stavebný dozor, ale otočiť Maroša treba za na stavebný dozor. Kdeže? Pomohol v obrovských veciach. Človek, ktorý tu bol s Lacom asi možno najčastejšie z nás všetkých počas výstavby. Stavby vedúci Jaro Murín a samozrejme ako subdodávateľská firma so svojou firmou. Projektán Rudo Kruliac. V prípravnej fáze obrovský kus práce odviedol Milo Neumann.
nakoniec priami realizátori, firma Savonion so svojimi ľuďmi, robotníkmi a mnohými brigádnikmi a samozrejme konateľom Jankom Jankurom, technické zabezpečenie, Robostolár, ten si to tu napekne odskákal. A samozrejme firma Techmont. Ja, keď hovorím o týchto dodávateľoch, aby ste boli celkom v obraze, my sme tie verejné financie aj naše financie spravovali naozaj veľmi dôsledne. Tu nešlo žiadne euro a o každom sme sa dohadovali, pretože toto boli proste peniaze na všetkých, či už boli daňových poplatníkov, alebo či to boli naše vlastné spolkové, alebo z tých, čo sme dostali ako dary a narábali sme s nimi naozaj veľmi zodpovedne. Takže niekedy to boli veľmi ťažké stavebné, že? Sedenia a rozhovory a prečo nebude firma ako Trabant, ale ako Mercedes, ale 3-krát drahšia materiál, že a tak ďalej. Síce zo zľavol, ale oproti projektu 2-krát drahší. Takže takto to nejak chodilo. Techmont, tak veľmi ma mrzí, že tu nevidím celú familiu Palaorolína, Miša z mladšieho, staršieho. Boli to zážitky, nakoniec viete, že aj tá havária, kde prišli o veľkú vrtuľník, súvisela s vývozom na Resi. Takže bolo to naozaj veľmi veselé. Tieto dve firmy odvedli najväčší kus práce a patrí im za to naše veľké poďakovania nie len za tú stavbu, ale aj za neuveriteľnú trpezlivosť. Ja to tu poviem, je to také v pozadí, pri oneskorením splácaní faktúr, že? Takže akože rok po splatnosti a počkali a ešte medzi tým aj stavali. Takže veľké poďakovania a veľký potlesk. Takže vďaka tomuto táto chata tu stojí. Stojíme tu teraz dnes pred ňou, hovoriť o tom, že sa nedá porovnávať s tou starou, ktorá tu bola. Asi treba ísť dovnútra a všetci to pochopia, alebo to väčšinou vedia. Tých stránok, kde je tá chata oveľa lepšia, kvalitnejšia, je hrozne veľa. Kvalitnejšie služby, podmienky pre personál, pre návštevníkov, väčšie priestory, bezpečnejšia, oveľa ekologickejšia. Kotol na peletky, kachlová pec, fotovoltika, to je len taká jedna malá, kde pomáhame proste skutočne aj tomu životnému prostrediu. A je aj bezpečnejšia. Veľa sa diskutuje o lavínovách a nábehovom štíte, ale ja ako statik môžem povedať, že tú lavínu v roku 2010 by si chata v tomto stave vôbec nevšimla. A dúfajme, že väčšia ju nebude skúšať, ale tomu verím absolútne. Takže táto generácia postavila vlastne dve chaty vo Vysokých Tatrách. Zbojnícku chatu a chatu pod Rysmi. Smutné je, že jedine preto, že zasiahla vyššia moc, ktorá ich zničila, a ja pevne verím, že ja už osobne sa zrejme takéto veľkej akcie nezúčastním, ale prajem všetkým našim nástupcom, aby sa im podobné diela darili v budúcnosti, aby ich realizovali pre spokojnosť všetkých návštevníkov Tatier, pretože preto sme to všetci robili. Ďakujem vám. Teraz bude nasledovať slávnostné prestrihnutie pásky ako symbolický vchod do zrekonštruovanej chaty pod Rysmi. Prestrihnutie pásky zrealizujú investori stavby, zástupcovia investorov, čiže predseda Slovenského národného spolku James, Igor Koller, predseda klubu slovenských turistov Peter Perhala a zástupca dodávateľa stavby, pán Jan Jankura zo spoločnosti Stav Union. A že kto to prevezme? Nadvihnite pásku. A chatu samozrejme prevezmú všetci turisti a horolezci do užívania a symbolicky za nich chatár a nájomca tejto chaty Viktor Beránek, ktorý pre vás si prichystal aj symbolický peceň chleba s nápisom Rysy, Upečený v kachliach. ktorý v zápätí symbolicky prerežie. A potom ho nesymbolicky. A nebol upečený v kachlovej, ktorá tu bola vystavaná. Takže ideme na vec. Muzika. Áno, 3, 4. Tak poďme a rozstriháme to na viacero kúskov. Toto by som dal ešte na poli. Jeden bude pre James, jeden dáme Viktorovi. Takisto to je celé dodávateľovi. Tak zatiaľ 4.
Ďakujem.